Srdečne vás vítam v galérii Juliusa Bartu na slávnostnom otvorení výstavy akademického maliara Miroslava Cipára, koho srdečne vítam a ďakujem, že prijal pozvanie našej galérie. Kedves vendégek! Üdvözlöm Önöket a Barta Gyula Galériában Miroslav Cipár festőművész kiállításának megnyitóján, akit szeretettel üdvözlök, és köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. Dnešnú výstavu otvorí doktorka filozofie Eva Trojanová. Vítam vás a prosím, aby ste nám predstavili autora a tvorbu. Som si všimla, keď ste všetci prichádzali, že ste sa veľmi srdečne mnohí zvítali s pani Cipárovou aj s pánom Cipárom, takže vlastne predpokladám, že Miroslav Cipár vám nie je celkom neznámy, ale napriek tomu mi dovolte, aby som pár slovami priblížila jeho osobnosť a aj túto dnešnú výstavu. Miroslava Cipára by sme mohli považovať vlastne za takého univerzálneho výtvarníka. Prečo univerzálneho? Pretože jeho tvorba je veľmi rozsiahla. On nie je zameraný na jednu oblasť, v ktorej by proste realizoval svoje predstavy. Ale jeho tvorba je rozsiahla, siaha od ilustrácií pre deti, pre mládež, pre dospelých, cez oblasť malby, cez oblasť monumentálnej tvorby, dokonca sochárskej tvorby, v exteriéroch, cez oblasť filmovej tvorby, robil filmy pre deti, i cez obraz grafického dizajnu, najmä grafických značiek pre podniky. V mnohých týchto oblastiach, najmä v tom grafickom dizajne a v oblasti ilustrácií, dosiahol naozaj vynikajúce úspechy, dokonca medzinárodné úspechy. Takže zdôraznila by som, hádam, že jeho tvorba sa odvíja niekoľko desaťročí. A za tie desaťročia to, čo vytvoril, je naozaj úctyhodné. Keď si zaspomíname obdobie 60. rokov, kedy sa vydal na cestu v oblasti ilustrácie pre deti a vytvoril mnoho veľmi dobrých, vynikajúcich opusov, veľmi často v spolupráci s našim významným básnikom, prekladateľom a spisovateľom Ľubomírom Feldekom. Boli to naozaj na vtedajšiu dobu prelomové veci. Mnohé z jeho knižiek sú určite u vás doma v knižnici a vyrástli generácie našich detí, vnúkov, pravnúkov. Spomeniem knižku Zlatá brána, Biela kňažna, ktorú mi pred chvíľou tu pán prekladateľ ukazoval, že ju preložil do maďarčiny, alebo Dievčatko s mušľou, alebo spomeniem najmä knižku Viking Vike, ktorá bola dokonca zaradená medzi najkrajšie knihy sveta. Takže Miroslav Cipár, to je pojem v našom výtvarnom umení už od 60. rokov. A preňho takým hlavným výtvarným znakom, typickým znakom, cez ktorý môžeme identifikovať jeho tvorbu v rôznych oblastiach, je kresba, línia. A to je vlastne kostra, tvorí kostru jeho aj ostatnej tvorby. Čiže líniou, kresbou sa vyjadruje nielen v oblasti tej ilustrácie, v oblasti mnohých kresbových cyklov, ktorých vytvoril naozaj veľké množstvo, ale aj v oblasti ostatnej tvorby, v oblasti maliarskej tvorby. Spôsob jeho práce s tou líniou je veľmi, veľmi diferencovaný a rôznorodý. On vie linku využiť možno tisícarokým spôsobom. Asi práve preto, že je rodeným kresliarom, dalo by sa povedať možno, že sa narodil s ceruskou v ruke a určite vedel skôr kresliť, než rozprávať, aspoň si to myslím. Takže jeho linka je niekedy tenučká, niekedy širšia, niekedy lomená, niekedy veľmi kaligrafická, disciplinovaná na spôsob možno ovplyvnená orientálnou kaligrafiou. Inokedy sú to také čarbanice, ako sám hovorí, ktoré možno sú blízke detskej kresbe. A toto všetko tvorí taký základný arzenál, ktorý potom on ďalej využíva. Pretože preňho linka nie je len tou líniou, tou kresbou, ale keď používa iné nástroje, ako povedzme pastely alebo širšie cerusky, alebo štece, či už tenké alebo široké, tak tá línia sa mení na širšiu stopu, na plochu, na škvrnu a z kresby prerastá do malby a naraz to je nie kresba, nie ilustrácia, ale je to obraz a tam, keď pristupuje práca s farbou, je to plnohodnotný farebný obraz. A tu by som
to používanie farby, plochy a kresby paralelne prirovnala k nášmu veľkému modernému majstrovi Ludovitovi Fullovi, ktorý obdobným spôsobom používal farbu ako plochu a paralelne linku. A hovorilo sa tomu tzv. Dvojitá kresba, akože v línii a v malbe. Ale sporu to tvorilo proste jeden výrazový celok na tom plátne alebo na papieri. A v tomto duchu by som povedala, že Miroslav Cipár je vlastne takým dedičom našich najlepších tradícií v tomto smere a nielen v tejto kresbolinke alebo v malbolinke, ale vlastne aj v tom využívaní farby, čo máme možnosť vidieť aj na tejto výstave, pretože on využíva farbu naozaj tým prvotným, primárnym, takým tým jasným spôsobom, ako sme to videli u Fullu. U ňoho farba žiari, niekedy je tá paleta rozjasnená, používa viacero farieb, niekedy ide do monochromnosti, ale vždycky je to nielen majster línie, ale aj majster farby. Chcela by som ešte pár slov povedať k tejto konkrétnej výstave, že je tu asi okolo 45 diel vystavených a predstavuje to naozaj len zlomok z Cipárovej tvorby. Ale keď sa zapozeráte do jednotlivých diel, presne ak som tu aspoň čiastkovo spomínala charakteristiku jeho práce s líniou, tak na jednotlivých obrazoch práve nájdete rôznosť použitia línie v jeho tvorbe. Niekde sú to lineárne veci, niekde zabiehajú trošku do takých možno až dialógu s ilustráciou, inde tá kresba prekrýva základný nejaký farebný podklad, farebné štruktúry, inde tá línia sa stáva plochou a dokonca niekde línia ide do priestoru. Máte tu niekoľko reliefov vystavených, kde vlastne tá línia je priestorová, čiže z plochy ide do tretej dimenzie. Tak to je všetko rozmer Cipárovej práce s líniou v rôznych podobách. Nedávno Cipárovi vyšla maličká knižočka, je to možno pred 2 alebo 3 týždňami, rozhovorov. Sú to rozhovory, kde sa nehovorí ani tak o umení, ako skôr o jeho živote, o rôznych problémoch. Skôr je to taká civilne pochopená, koncipovaná knižočka a volá sa Počmáraný život. To slovo počmárané ma zaujalo v tom zmysle, niekto by si možno pod tým predstavil, že ten život, hádam, keď je počmáraný, hádam, nebol úspešný, ale myslím si, že to by bol omyl, že opak je pravda, pretože u Cipára počmáraný život, myslím si, aspoň znamená naznačenie toho jeho vnútorného vzťahu k tej kresbe, k tej línii a že vlastne v tomto zmysle podľa mňa Cipár je sám o sebe vlastne takou personifikovanou kresbou, že tou kresbou nie sú len jeho diela, ale že vlastne on sám ju nejakým spôsobom zvýrazňuje, stelesňuje. A ešte jedna pasáž ma v tej knižočke zaujala, a síce predčasom, keď niekde v zahraničí vybaloval svoju výstavu, tak údajne pracovník, ktorý tie veci preberal, keď videl tie diela, tie obrazy, tak sa ho spýtal: a vy nemalujete akty, majstre? A on odpovedal: ja nemalujem to, čo vidím. Takže ak by niekomu chýbali na tejto výstave nejaké figúry, alebo krajina, alebo niečo také, čo vidíme vonku, tak cieľom umelca nie je malovať, ani cieľom Cipára teda nie je malovať to, čo vidí, ale to, čo z toho života a z toho exteriéru načerpa a potom tými svojimi spôsobmi, prostriedkami, tým svojim videním vám to sprostredkuje. Dúfam, že si tu každý nájdete nejaký svoj obrázok a uvidíte v ňom to, o čo Cipárovi v tej jeho tvorbe ide. Ďakujem za pozornosť. Köszönöm Eva Trojanovának az értékelést, és engedjék meg nekem is, hogy röviden bemutassam a mestert. Miroslav Cipár festő, grafikus, szobrász, illusztrátor 1935-ben született. Tanulmányait a Pedagógiai Főiskola szlovák nyelv és képzőművészeti nevelés szakán és a Képzőművészeti Főiskola grafika és monumentális festészet szakon végezte, mesterei Lozsik és Matyeika voltak.
2 évig könyvszakértőként dolgozott Indiában, Új Delhiben. 1987-ben az Amerikai Egyesült Államokban nyert ösztöndíjat. Munkásságáért számos hazai és nemzetközi kitüntetést kapott, mint a nizzai legszebb könyvfesztivál aranysasdíját, a Bib aranyérmét, a Padue Egyetem Európa díját, Ludovít Filla díjat, a Ludovics Stúdíj első fokozatát, az Octompari díjat és másokat. Kiállításai voltak Prágában, Havannában, Párizsban, Oszakában, Tokióban, Kobában, Berlinben, Kölnben, Washingtonban, Daytonban, Új Delhiben. A legsokoldalúbb, aktív társadalmi életet élő szlovák képzőművész. Széles spektrumú művei bizonyítják, hogy a művészeti alkotásnak csak a saját tehetsége szab határt. Többre törekszik, mint megformálni azt, amit lát. Az alkotás nem csak kép, hanem a benne elrejtett gondolat. Egy ecsetvonással többet mond, mint egy egész szóáradattal. Hát röviden talán ennyit. Köszönöm Önöknek, hogy megnyitónkat megtisztelték jelenlétükkel, Pásztor Ádámnak a közreműködést, kiállítást ezen megnyitottak nyilván, kellemes szórakozást kívánok. Ďakujem vám, že ste svojou účasťou posílili našu vernisáž, týmto považujem výstavu za otvorenú. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Pre vás povedať. Ja ťažko si viem predstaviť, že čo by to malo byť, ale napadli ma také veci, ktoré sú, hádam, ktoré budú pre vás zaujímavé. Som si všimol, že tieto obrázky všetky majú rovnaký formát. A potom som si spomenul, že prečo majú rovnaký formát? Preto, lebo som odjak živa maloval len na také zbytky, všelijaké také orezky a jedného môjho priateľa to nahnevalo a prišiel a doniesol mi 80 kusov takých tých blokov, ktoré sa používajú v nábytkovom priemysle. Do skríň sa to používa. Mi to doniesol, že na tom maluj, preto sú rovnaké tie formáty. To aby ste vedeli. Potom druhá vec, ktorá ma zaujala, že vidím tu na množstvo známych tvári, teda množstvo mnohých, ktorých som už videla, ktorí mňa videli, ktorí ma poznajú. Jeden z tých je napríklad pán Batorek, ktorý prišiel z Kúpelov, z Podhajskej, kde sme kedysi otvárali výstavu so synom. Je tu na pani Síčová, ktorá je naša dávna priateľka mojej ženy a vlastne taký ako kontaktný človek pre všetky tie aktivity, ktoré moja žena robí pre spoločnosť Downovho syndromu. Ja okrem toho by som mohol parafrazovať
Kennedyho, ktorý povedal v Berlíne, že ja som Berlínčan, ja by som mohol povedať to isté, že ja som Štúrovčan. Pretože ja som tu bol niekoľkokrát a okrem toho som bol v Kováčovej robiť art-terapiu pre deti, pre handicapované deti a sa mi to veľmi ľúbilo. Takže my sme vlastne so Štúrovom stále v kontakte, hlavne teda kvôli pani Sičovej, alebo teda cez ňu. Takže vieme, že čo tu robíte, ako sa tu máte, ako vás ohrozuje Dunaj, ako ste sa mu ubránili. Vieme o tom teda, že kedy je u vás najhorúcejšie, alebo kedy je u vás teplejšie ako u nás v Bratislave. No a čo sa týka mojej práce, no tak chcel by som vám k tomu povedať asi toto. Približne v novembri, 21. novembra otváram takú väčšiu výstavu v Bratislave a toto je vlastne taká ukážka z toho, snáď nejakých 5-6 obrázkov z toho to bude aj na tej veľkej výstave, takže vlastne už viete, že čo budem vystavovať aj v Bratislave v novembri. Takže to je vlastne taká premiéra, lebo niektoré z tých obrázkov sú prvýkrát vystavené, že som ich ešte nikde neukázal a že vlastne sa tak, ako viete, že pri premiére má vždycky autor trému a že sa tak ako chveje, že ako to dopadne, že či to bude úspešné, alebo že či to prejde, že či to diváci dokážu akceptovať, alebo nie. Ja som veľmi potešený, že ste prišli v takom počte. Ďakujem vám pekne za záujem a verím teda, že mi odpustíte všetko to, čo sa vám nelúbi na mojich obrázkoch.